Pre nás v tejto situácii sú dôležité víťazstvá, sú dôležité body. Myslím si, že dnes ako nejako výkon herný alebo priebeh zápasu nejdeme hodnotiť. Treba vyzdvihnúť ten kolektívny výkon, kolektívnu bojovnosť a naozaj dnes tú túžbu získať tie 3 body a odlepiť sa od toho dna tabulky a hovorím naozaj, treba toto vyzdvihnúť, že to mužstvo dnes naozaj ten zápas oddrelo, hej, znovu na 2 góly síce, ale hovorím, každý bod má dneska pre nás cenu zlata, takže spokojnosť s 3 bodmi. Ja si myslím, že ten herný prejav nebol zlý, hej, hlavne v situáciách, ktorých mali, tak plnili tie pokyny, hlavne v tej tretine, keď v prvých 2 sme urobili hlúpe chyby alebo zbytočné chyby, tak v tretej tretine sme sa ich vyvarovali a v podstate odmena nám bol ten druhý gól, ktorý nás aspoň trošku ukludnil, pretože zase na 1-0, ale hovorím, herný výkon sme podali aj proti Kolínu, hej, myslím si solidný alebo čo, ale my potrebujeme body a teraz možno je pre nás viac dôležité získať 3 body a postupne sa dostať k tomu optimálnemu výkonu, ako nejak hodnotiť teraz. Tie 3 body sú pre nás najdôležitejšie. Hovorím, s výkonom mužstva vždy rastie aj výkon brankára a tak to je a s výkonom mužstva padá výkon brankára, čiže veľakrát tu bolo na Hufina znesená kritika, ale nepodržalo ho mužstvo. Dneska ho podržalo mužstvo a on podržal mužstvo, čiže to sú také spojené nádoby, ktoré v tom hokeji vždy fungujú. Stále to je platonické, pracujeme na tom od začiatku sezóny a znovu tak snažíme sa hľadať tú zostavu, stále nám to tam nechce padnúť, ale už sú tam aspoň tie prvky tej streľby a toho a musíme sa do toho tlačiť ešte viac. Ja hovorím, no keď vystrelíme raz za presovku, je menšia šanca, aj keď vystrelíme 10-krát, že tam nejaká strela prejde. Ja by som nehodnotil čisto túto oslabovkovskú dvojicu, ale povedal by som, myslím si, že všetci vidia, jaký momentálne v tejto situácii je dôležitý pre nás návrat Beďu do kabíny a na striedačku, pretože v tejto situácii, v ktorej sme sa nachádzali, nebolo toho človeka, ktorý by na striedačke zdvihol ten prapor a tak chlapi, poďte za mnou a Beďo je taký typ, Beďo je perfektný do kabíny, čiže zatiaľ sa nám potvrdzuje to, že ho potrebujeme. To je to, čo potrebujeme, hej, aby žila celá striedačka, aby žila celá kabina. Mali sme dosť taký plodný meeting po zápase vo Vsetíne, po prehratom. Myslím si, že sme si povedali veci priamo už po niekoľkýkrát, aby si niekto nemyslel, že sme to nehali až po Vsetíne, ale ja dúfam, že konečne to tí chalani pochopili a nadväzujem na to, čo si povedal, že niekto dal gól a celá striedačka vystrelila. A to isté bolo aj pri druhom góle, keď ho dal Auby, takisto celá striedačka bola na nohách a my sme sa snažili vysvetliť, že už naozaj osobné záujmy, osobné ego musí ísť stranou a proste už len kolektívny výkon nás dokáže posunúť trošku vyššie v tabulke. Zopakovať minimálne dnešný výkon a ešte ho zlepšiť a hlavne využiť viac šancí. Konkrétne na Pšerov sa budeme pripravovať zajtra, myslím, videami, pretože tesne pred zápasom vieme, čo budú hrať, vieme, na čo sa budeme mať pripraviť, ale hovorím, minimálne zopakovať tento výkon a ešte ho trošku vyšperkovať. Je tu veľmi krátko na to, aby sme ho hodnotili. V dnešnom zápase, poviem to tak, sa mu nepríliš darilo. Mali sme 13. útočníka Šlajho, ktorý dostal šancu a chopil sa jej. My nie sme v situácii, aby sme mohli hrať a my vieme, že ten chlapec potrebuje viac času na ľade, aby ukázal, čo vie, ale my nie sme v tej situácii, aby sme čakali, hej. Ja nehovorím, že niekto na dni láme, ale my momentálne musíme každý zápas hrať na víťazstvo a nie čakať, kým niekto niečo ukáže. Určite chcel, bolo to na ňom vidieť, ale proste mu to odskakovalo, nebolo to ono, takže nahradil ho 13. útočník.